Tuto na rohu je mekáč, z ktorého sa dá objednávať si. Tento mekáč. Inak vždy sem idem, až je tu viac a viac tých pouličných predávačov. Je to hustý a hustý. Čo? To polfrančky. Tím jedno to bude najle. Je. Je to lepšie mať takto tu, je moc vidieť tá kamerka? Nie. Lebo takto tu chodia všetci s tým telefónom a akurát mám pod telefónom tú kamerku, hej, je to super. Tak nie na ten telefón. Čo? Však ja to... Nie, práve, že tá taška je super. Zoberieme si tašku. Ja si ju dám do druhej ruky, počkajte. The other hand. Camouflage. Nie si ešte hladná? Nie. Ja to vždy lákalo, toto si nechce dať, ale nikdy som sa neodvážil. Ale vyzerá to zle. Aj sa to varí, ľudia to jedia. Tuto je vlastne celý takýto trh dlhočízny. My sme prišli hentou ulicou tam na konci a takto pôjdeme domov. Chcete ísť pozrieť tento trh, takto to obísť? Poďme, že máme času. Ste sa báli, čo? Aj by som povedal. Lebo oni to potrebujú, oni čerstvé tieto veci teraz vyrobili, vieš? To sú dobré Číňania, to tu jedia. Čo? Podľa mňa, hej. Podľa mňa bude dobré. Tak to isté spraviť aj v Amerike niekde na tej ulici, v Nemecku a tak paralelne to premietať niekde v kine. A to už dobre, ne? Porovnanie. Ľudia, ako sa správajú, štia a to kupujú, aké jedia. No. Aj,看看。Taký dom trúby, to je... Toto som hľadal. Nech sa páči, toto bola, som to nazval, že paličková skulptúra. Oni tu dlhodobo nechávajú tie paličky, proste ich skladujú a vyrábajú z toho takýto strom, či jak to nazvať.
To je pekná reštaurácia. Že je pekná, mne sa tie schody páčia vonkajšie. Nice. Oni by si aj 6 hviezdičiek dali, kebyže môžu, kebyže to nevyzerá divne. Tak investujú, vieš, že do vonkajšieho svadbu, tak asi aj... No. Crazy fries. To čínska verzia pukancov. Special. To sú škotové. Čo? Je tam ďalšia Barcelona. Čo? To bola Európanka, čo išla s Číňanom? Dobre som videl toto. To bola taká nepodarená Európanka. Toto? Toto? To je nejaký čínsky klon Lexusu. Všimol, že Opel sa tu volá Buick. To bol Opel? Buick, hej? No, nie Opel, ale že sa nevolá Opel, ale Buick. To je jak napríklad, jak sa to volá? Vauxhall v Anglicku. Je Opel. Je Opel, no to viem. Ale že by Opel mal ešte Buick názov? Tak to som nevedel. Čo, si daj? Ale inak je fakt pekné. Truly nice. Ja to som sral na celý týždeň. Doslova. Ježiš, čo je v tom kanáli, nepozrite sa. Ježiš. Čo, hrozienko? No. Práve nehrozné. No dobre, teraz by som chcel jednou uličkou tuto hneď prejsť naspäť, že doprava niekde a... Čím viac vidíme, tým lepšie. Mi ti viac chutí. Ja to nasávam, vieš, všetko, čo tu vidím teraz. To nie je to tradičné, vieš, že stále to isté vidíš, čínsky múr a tak, ale... Už tak zase bereme, že už som posledný krát. Druhýkrát som tu posledný. No, I wouldn't be so sure about it. Nehovor hop, kým si tu naozaj není posledný krát. No tak ja to tak berem. No, Nepripúšťam si tu možno. preto si to treba užívať. Aby si vedel, kde to máš na budúce vylepšiť. Čo? Myslíte, že ma zavrú ako špiona policajti, keď mi niekto má bonzne, že kamerou tu natáčam ľudí?
Zvážka, jak tu lieta. Však ma skoro nabralo. Čisto prostredie. Jasné. Tak táto je špeciálna pekingská, ktorá to zvláda očividne. Mutovaná. Zombie. Tuto by mala byť ešte jedna ulica, ktorá by mohla ísť takto. To na tom Tiananmen Square. Tiananmen, no. Tam sa nastalo fotiť takí cudzí ľudia a potom si zapli vyšla, ako to bolo vidno, proti to si nejaký vieš, policajti civile a si nás preverili. A si vás aj fotili? Hej. Welcome to China! No. Hej, takto. Hlási ho. To bolo také divné, že No, chlap s chlapom. Vieš, ale to bolo čudné, lebo on sa fotil aj so mnou, potom je zvlášť aj s Peťou, potom aj s Marekom a potom... Oni normálne za vami došli, že možno sa odfotiť, OK. No a hneď potom volal niekomu. Buď sa teraz chválil, alebo... Nie, to... Má taký pocit, že nejaká tajná služba, vieš. Vieš čo, môže byť, oni totiž to teraz je taký face recognition, že ty vieš matchnúť tú fotku, čo ťa fotili dnes ráno na prechode, tak to oni vedia rýchlo matchnúť hociakou fotkou túto, čo odfotia. Takže, dobre, toto uličko by som išiel naspäť. Lebo chcem ten park vám ešte ukázať. Teraz akurát začína byť koľko hodín? 12:53, čiže 18:53, no akurát začnú tancovať. To bude paráda. Ešte raz? Tuto to je lepšie, tuto je viacero partí, proste celkom sa snažia, ale musím si uistiť, že je to priechodné. Počkajte, ja to pozriem ešte reálne na mobile. Waiting for location, Fokus, čo robíš? Dobre, poďme. To je najhoršie, pôjdeme okolo. Chodiaci lexikon. Teba, keďže navštívim nejakú cudziu krajinu, to nechodia tak potom, takže ti tam nachádzam informácie. Pomáha mať ten mobil s mapou. To naozaj pomáha. A tieto sú pekné, pozri, aké oné. Jak ten melón vyzerá byť fakt vynikajúci. Že extrémne chutný. Vyzerá byť taký... Aj hrozno, aj melón, aj všetko. To je mango. Hej, to je mango. Inak, ak máte nejakého fajčiara doma, ktorému chcete urobiť radosť, tak mu to kúpte celý balík cigariet. Tu stojí jedna krabička. Potter fajčí nazýval. No, tak mu kúp one. Tu stojí jedna krabička asi 20-50 centov za toho, ako kúpuješ. Že celý... Aké cigarety, akože ja sa v tom nevyznám. Vieš čo, sú úplne normálne ako tieto, ako hocika. Ono dokonca nemusíš sa ani ponáhľať, môžeš si rovno na letisku kúpiť. Tieto sa volá, že buď 5 alebo 8. 5 mg tých svinstiev alebo 8 mg tých svinstiev a sú normálne fajčiteľné. Ja doniesem balík svokrovy, on to má na pol roka, je mi extrémne zaviazaný, že to nemusí 3 eurové cigarety kupovať. To strašne páčilo. Čo to je? Živé kvety alebo umelé? Ja som inak raz som sa tu dal aj túto ostrihať, ale nechal som sa strihať. To v Číne a celkom sranda to bola, lebo oni nevedeli ani pozdraviť sa po anglicky, nevedeli nič, netušili. Tak som im posunkovou rečou musel vysvetliť, že chcem to asi tak na polovicu. A tak. Nie, to som dal, že tak a teraz tak na polovicu, vieš. Tak sme sa pochopili, najlepšie bolo, že ona ma asi 20 minút strihala, potom začala strašne volať a zrazu začali chodiť do toho obchodu sa pozerať ľudia. Proste ja som tam sedel, ma strihala a oni sa akože došli porozprávať s tou babou, čo ma striha, ale reálne sa došli na mňa pozrieť, že čo to tu zavítalo do obchodu. To bolo třeba v strese. Bola v strese a dokonca chcela asi, že 21 tých ich vecí, čo je koľko, 2,5 € dokopy, hej, tak ja som jej dal, že 30 a ona úplne zbledla, že čo má robiť s tými nadbytočnými peniazmi a ja hovorím, že to si nechaj, ne, že však stringal, ne. Ne, proste, zavrú ma.
Presne tak. Nie, fakt strašne sa bál. Aj v Pizza Hute skúsili ste nechať prepitné? Marek, skúste, počúvať, to skoro... Presne, to je srandovný zážitok toto. Pritom taxikár ten by ťa ošklbal, koľko z teba tečie. Chudátka predávačky nemôžu si zobrať. Jej, to je krásne miesto, toto naživo. Jej, jej. Idem aj túto nákupnú pasáž pozrieť. Sú maličké, maličké. A očividne sa boja vykradania, keď si ešte na 2. a 3. poschodí si dávajú hentie, tak tu musia mať fakt ninja zlodejov. Vieš, lebo keď sa ti opláca na 4. poschodí, dávať tam tie mreže. No, ale chápeš, čo myslím? Že na čo na 4. poschodí si dáš mreže? No lebo je tam asi riziko, že ťa vykradnú. Aj ste videli, som jej dával tú 20 pri platení a ona si ju preskenovala ultrafialovým, či nie je toto. Sranda, no. Sú to ešte nemajú problém. Ono to podľa mňa nie, lebo nikto mi nehovoril, že by ho okradli niekde, že by mu zmizla peňaženka alebo niečo. Ale také, že falšované veci, to ich absolútne netrápi. A tak, už sme v parku? Áno, už toto sme presne došli z druhej strany k parku. Teraz tuto ja chcem dojsť nakoniec z toho parku, aby ste videli, že kde sa nachádzame na ulici. Tam je zároveň ten obchod s čajom. S tým takým drahým čajom a toto je ten park, čo som hovoril, že tuto je mŕte ľudí, aj vidíte, že je to mŕte a budú tancovať. Nedeľa ešte. Zajtra ho nebudeš mať. To preberie zajtra. No, jak som to dobre trafil? Som sa, že ešte o jednu veci. To bolo, počkajte. Toto je obchod s čajom. Tuto majú veľmi kvalitné čaje. Keď tam vôjdete, oni vám budú ponúkať tie čaje, takže ak nechcete. A oni vám to aj spravia na takomto stolíku, dajú vám ochutnať, tak v tých žltých pixlách. Sice drahé, že 10 eur 100 gramov, ale veľmi dobré. No, že keď chcete niekomu domov doniesť čaj z Číny, taký, aby kvalitný, odtiaľto. This is the place. Ešte raz? Ale dali vám ho, lebo tuto som išiel s Ivanou a nás posadili na 10 minút, niečo mi po čínsky vysvetľovala. Urobila mi 3 várky z toho čaju, že dala mi ochutnať, dala mi vybrať si z toho, takže proste očividne nebola ojebávačka. Takže robí to určite choďte vyskúšať. Waiting for location. To je dobré toto. Ale ty nemajú 20. A ide im to celkom, nie? To môže byť. Ešte stále mám location. Toto je taký detský, lebo väčšinou to práve, že dospelí skáču na takú čínsku ekvivalent zumbi.
teraz je tu iba toto, také zhromaždenie. Poďme sa pozrieť, čo tam riešia.对我们课程感兴趣的家长呢，也可以欢迎到大中市金湖宝贝进行参观和课程的体验啊，那边会有更多精彩的活动和课程等着大家。 Imagel. To je nejaké promo toto. Ale to sú americké pesničky. A hen tam už začínajú tancovať to, čo som hovoril. Áno, áno, poďme sa hen tam. Títo, čo sú pripravení, oni sa chystajú tancovať na takú niečo ako zumbu. Možno ešte nie sú kompletní. A tu ich býva viac skupín, že tu jedna skupina, tam druhá skupina, tu tretia. Zvyknú sa prehlušovať a tak. No idú, nejdú. Tento sú asi organizátorky toho v tých vyčeškaných a asi im chýba ešte nejaký parťák. Oni sú tu na každý deň, takže to že to dneska nie je, o nič neprichádzate. Dobre. Šumie na vás. A čo? Aha. Podržíš mi to prosím ťa, takto z dola. Tak, thank you. Prepač, že tu mám tam namierené, ale... No, ďakujem. Tancujú regulárne, no. Chcete ísť pozrieť? Ale toto je také spontánne, že to sa ľudia tuto zoberú. Oni vedia, čo majú robiť viac menej. Ste mať nacvičené, nie? To už majú nacvičené, no. Podľa mňa tým len zvyšujeme hodnotu, že sa pozeráme, že majú cudzincov, ktorí ich sledujú. Im hrozí trest smrti, keďže niečo pokazuje. Taký vodca ich sleduje, vieš, diálke. Nepridáme sa zajtra po robote k ním? Takto o 7. Ja si dám len to 50% a idem. Nie? Tak zaujímavé to má spravené. Čo? Tie gate.
niektoré deti má normálne taký holý zadok vystrihnuté, nemajú plienku, nemajú nič a majú holý zadok. Že? Okay. To som videli v zoologickej. Kde také si videla? V zoologickej. Aha, to má tak. A no ešte väčšie diery. Tak plienky sú drahé zase, ja to chápem. A oni sa go skladajú, vieš, na múriky aj na všetko z toho prdelkov. To trochu nehygienické. No, tak máš poslednú šancu, ideš alebo nejdeš, Peťa? Nejdem. Musíme sa repovať. Dardáš. Ale on tam, podri sa, oni sú strašne ticho, podľa mňa by si veľký rozhodol, keby tam dojdeš a nielen, že tancuješ, ale aj spievaš tú vec s nimi. Že by si udávala vlastný rytmus. Nahrám potom, že spievaš. Ale to je kvalita. Zajtra, chlapci, dobre? No chlapci, tak je to pre vás. No, pre mňa. Ten chlap je jeden jediný, počkaj, toľko je chlapov. Jeden je, že? Iba. Ten lokálny uchylák. Má kameru niekde. Môžeme ísť? Tak si to ukázal. Čo? Super, že si to ukázal všetky veci. Ja som tu bol dlho sám, tak som sa túlal po okolí tuto. Som tu poobjavoval hovadinky. Toto sú muzikanti, všelijakí trúbka, aha, títo nie, ale bývajú tu aj takí, jak sa to volá? O, tí harmonikári. Tu majú stretnutie večer väčšinou. No. Sú realitné kancelárie a toto 5600 to je na mesiac. Hej, toto, áno, toto je mesiac. To si môžeš porovnať. Toto má 5600, máš 800 eur na mesiac. Za 75 m2. To je inak dosť, tak ti poviem. Je tu skoro dvakrát viac ako v Bratislave. No dobre, v Bratislave by stal 575 m2. 600, to je 800 eur. Hej. Aj možno aj trochu viac ako 800. Kurz je niekde 7,5 sa mi zdá, nie? To je nejaká novostavba, alebo tam také... Ale zase je pekne zariadený, že vyzerá byť taký Ale zase solidný. je tam jedna izba, vieš, to je zase také, že... Nie, to už je viac, to nemôže byť 70 metrová jedna izba. Len jedna izba je, vieš. Aha, ukázaná. No, však. To je jak najka. Tak ale 47 m2 to je garconka. Hello Kitty motorka.
A to je to, že oni sa o to bývanie, že majú to bývanie a nestarajú sa o to nič. Proste nechajú to hrať. Keďže ja mám reže takto zvonku, tak to raz za 2 roky natrem, jak to vyzerá. Nie, tie bytovky občas, keby tam bola aspoň nejaká farba, by to inak vypadalo. No presne, lebo toto je úplne také spustnuté a pritom neprší im to často, akože dobre, to špinavý vzduch, ale dá sa o to starať. Ale to bude asi tým, že sú chudobní, proste, že na to nemajú peniaze na tento typ starostlivosti. Môj guess. Aký je to priemerný plat? Ešte ťažko povedať. Ja ti viem povedať plat mojich kolegov, ale to oni sú band 8 väčšinou, ale takýto priemerný plat ľudí netuším. Dá sa z taxikára napríklad teda odhadnúť, že on môže zarábať povedzme polovicu alebo tretinu z toho, čo si pýta, môže byť jeho čistý zisk a z toho sa dá odvodiť, že koľko vie zarobiť za 12 hodín práce. Dá sa, neviem, taxikár, koľko je to? Má 30 na hodinu, R&B, to sú 4 € na hodinu približne. Čiže 50 € denne zarobí taxikár, čistého. A to je horný odhad, podľa mňa to bude inak menej. Toto je horný odhad môjho pohľadu. Hej, a keď to zoberieš 50 € na taxikára, aj skôr jak v Bratislave inak. Tam tiež podľa mňa to zarábajú tí ľudia. Bývanie je, jak som videl, oveľa drahšie, no. A jedlo? Jedlo je zasa lacnejšie. Oveľa lacnejšie. Čo? Čo to tu máme dobré? No, dnes nie. Ešte je. Food cube. Cubicle. Tu je taký nejaký sex shop s veľmi funny pokazeným nápisom. Niekde hentam ďalej. Ale neviem čo presne čo to bolo. Hádam ešte bude pokazený.